Definičný obor a obor hodnot funkcie. V tejto téme sa budeme zaoberať konkrétne definičným oborom a oborom hodnot a spôsobmi jeho urč alebo ich určenia v prípade funkcií, ktoré sú hlavne zadané algebricky. Ale predtým, ako to urobíme, začneme takým všeobecnejším pohľadom. Čiže definičný obor a obor hodnot funkcie vo všeobecnosti. V predchádzajúcich látkach sme sa naučili definičný obor a obor hodnot funkcie určiť a v prípade, keď tá funkcia bola daná svojim grafom alebo funkcia bola určená zoznamom všetkých usporiadaných dvojíc, ktoré do nej patria. Po tom, čo sme zaviedli nové označenie pre funkčnú hodnotu funkcie f(x) v čísle x môžeme aktualizovať definície týchto pojmov zavedené v poznámke 1.4. Mimochodom, tu je tá poznámka 1.4. Tam sme hovorili, že definičný obor obsahuje všetky hodnoty x reálne také, že existuje y také, že xy je z funkcie f. No tak teraz to vlastne môžeme pozmeniť, a teda dáme to do definície 3.1. Definičným oborom funkcie f rozumie množinu df všetkých reálnych čísel x takých, že existuje reálne číslo y také, že y sa rovná fx. No totiž my fakt, že x, y je z f, vieme ekvivalentne napísať tak, že y sa teda rovná fx. Ano, keď... Keď x a y je usporená dvojica v tej funkcii, tak to znamená, že x je priradené y, čiže to y je fx. Takže táto tu definícia pre df sa nám pozmení na takúto definíciu, čiže df je množina všetkých x reálnych, takých, že existuje y z r, že y sa rovná fx. Čiže také, že existuje také y z, reálnych, z množiny všetkých reálnych čísel, ktoré je funkčnou hodnotou pre dané x. Keď, keď to platí tak dané x je v definičnom obore. Ak to neplatí, tak nie je. No, definícia oboru hodnot. Oborom hodnot funkcie f rozumieme množinu hf všetkých reálnych čísel y takých, že existuje reálne číslo x také, že y je fx. Teda, tu je tá definícia hf je množina všetkých reálnych y s vlastnosťou, že k ním existuje X z R také, že Y je Fx. Čiže namiesto toho zase, aby sme povedali, že XY je z F, a jak to bolo tu, sme to zamenili za to, že Y je Fx. To je celé. Čiže to je taká malá kozmetická zmena. Tak to budeme odteraz rozumieť, definičný obor alebo hodnot, funkcie, čo vlastne nie je zmena v, por v, po v pojme, to je len zmena v označení alebo v spôsobe zápisu. Hej? Takže tu sme si povedali teda o opore hodnot a definičnom obore vo všeobecnosti. No a teraz tá kľúčová časť tejto témy, definičný obor funkcie zadanej funkčným predpisom, to je vzorcom, o tom teraz budeme ďalej rozprávať. Častokrát sa stane, že funkcia je daná len funkčným predpisom. Teraz, čo môže obsahovať funkčný predpis? Tak sú dve možnosti. Prvá možnosť je, že funkčný predpis obsahuje vzorec, opisujúci ako vypočítať číslo fx a k tomu informáciu o definičnom obore. Napríklad, mám funkciu f, takú, že y sa vypočíta ako 3x-1 čiarka x je z intervalu 1 až nekonečno. Čiže tuto je za tou čiarkou uvedené, že ktoré iba, aké iba x môžem použiť na výpočet tých y. To znamená, mám tu na reštrikciu obmedzenie ohľadom x. Lebo ak by toto tu nebolo uvedené, tak ja by som vlastne mohol použiť hociaké x, hociaké reálne x na výpočet y. Lebo čokoľvek ma napadne za x, akékoľvek číslo viem tu dosadiť. Ale táto reštrikcia, toto obmedzenie uh, nám vlastne zväzuje trošku ruky a nám hovorí, že OK, že budete, budeš musieť použiť len hodnoty stade. A tento interval je potom to čo chápem pod definičným oborom. Čiže môžem povedať, že v tomto prípade definičný obor funkcie f je interval od 1 po nekonečno. Hej, to je to, čo je definičný obor. Čiže táto funkcia má definičný obor priamo v svojom zápise uvedený. Dobre? A druhý prípad je, že funkčný predpis obsahuje len vzorec opisujúci ako vypočítať číslo fx. Napríklad funkcia g bude daná predpisom y sa rovná 3x minus 1. A to je všetko. Čiže ako si vtedy poradiť s definičným oborom? No, vtedy sa budeme rozprávať o tzv. prirodzenom alebo najväčšom možnom definičnom obore funkcie. Hej. Čiže keď ja nemám tu za, za tým vzorcom uvedenú žiadnu reštrikciu, žiadne obmedzenie, tak predpokladám, že za x môžem zobrať všetky možné čísla, aké len pripadajú do úvaj. Čiže uh, dochádzame tým pádom k, uh, k tomuto oranžovému boxu, ktorý nám definuje, čo je to najväčší možný definičný obor funkcie. Ak definičný obor funkcie nie je zadaný priamo vo funkčnom predpise, čo je táto záležitosť, Vezmeme za definičný obor tzv. najväčší možný definičný obor funkcie, teda množinu všetkých reálnych x, pre ktoré je možné vyčísliť fx danú vzorcom v predpise. Čiže naša definícia vtedy pre definičný obor, keď nie je priamo zadaný v predpise, ale mám len vzorec pre funkciu, je toto. Definičný obor bude obsávať všetky x reálne, také, že y sa rovná fx je možné vyčísliť. že je možné vypočítať z toho vzorca. A sú vzorce, ktorých nie je možné vyčísliť hodnotu pre niektoré x. Dobre, takže poďme sa pozrieť teraz na niektoré konkrétne príklady. Ak mám vzorec f, mám funkciu f danú vzorcom y sa rovná x na druhú, tak keď rozmýšľam čo všetko môžem dosať za x? Môžem dosať akékoľvek číslo, alebo je nejaké číslo vylúčené. Číslo, ktoré by pri dosadzovaní viedlo k chybe na kalkulačke, že nám kalkulačka povie, že error, hej, že neviem, to, že sa to nedá. Tak keď sa nad tým zamyslíte, za x dosadím čokoľvek, a x na druhu viem vypočítať pre čokoľvek, pre kladné čísla, pre záporné čísla, to viem, viem to pre nulu. Čiže... Najväčší možný definičný obor funkcie, teda bude rovné celé R, celému R. Čiže množina celé R predstavuje najväčší definičný obor. Čiže definičným oborom budem, za, za neho vezmem celé R. Dobre, ale teraz vezmeme toto. Tu je druhý prípad. Funkcia F je daná predpisom Y sa rovná odmocnina z X. No, keď si to skúsite, tak na kalkulačke napríklad, tak odmocninu možno vypočítať len skladných čísel, napríklad z čísla 100, odmocnina zo 100 je 10, odmocnina zo 4 je 2, odmocnina z 1 je 1. Ďalej ju je možné vypočítať z 0. Viem odmocninu z 0, keď si to odskúšate na kalkulačke, odmocnina z 0 je 0, ale neviem vypočítať odmocninu zo záporného čísla, zo žiadného záporného čísla. Žiadne záporné číslo, keď budete skúšať, kalkulačka vám dá error. Takže... To znamená, že keď mám brať definičný obor, alebo zamyslieť sa nad tým, čo je definičný obor tejto funkcie, tak soberiem čo najväčšiu možnú množinu čísel x, pre ktoré sa to dá vyčísliť. A ono sa to dá vyčísliť pre x z intervalu zľava uzavretý 0 po nekonečno. Čiže keď mám takéto hodnoty x od 0 po nekonečno, tak pre akúkoľvek z nich sa toto dá vyčísliť. Pre akúkoľvek hodnotu, ktorá nie je v tom intervale, sa to nedá vyčísliť. Čiže Môžem doslova napísať podmienku, čiže keď mám y sa rovná odmocnená z x, tak tá podmienka, ktorá musí platiť, je, že to vnútro, to je x, musí byť nezáporné. Čiže tu je tá podmienka uvedená, že x je nezáporné. Čiže inými slovami kladné alebo nula. Dobre, čiže ten definičný obor tu vyplýva z tej podmienky. Z tej, podmien tej podmienke vyhovujú len čísla z intervalu nula až nekonečno. Vezmem si ďalší príklad y sa rovná 1 x. No v tomto prípade možno použiť za x akékoľvek číslo reálne s výnimkou 0. Dôvod 0, ak by sa použila, tak by som mal 1 delené 0. A my v matematike vieme, že 0 sa deliť nedá, že, že delenie 0 nie je definované, čiže 1 delené 0 by nedávalo zmysel, to, to sa nedá vyčísliť pre x rovné 0. Čiže 0 určite nie je, x, e, x rovne 0 nie je v definičnom obore. Čiže 0 musím vylúčiť, čiže poviem, definičný obor je r minus 0, čiže množina r od nej odobratá množina 0. Čiže je ešte alternatívne to môžem zapísať, že df sa teda rovná interval minus nekonečno až 0, otvorený, zjednotenie 0, otvorený až nekonečno. Čiže toto tu, čo som tu napísal cez tieto dva intervaly, to vlastne zodpovedá tomu zápisu R okrem 0. Hej. Čiže to je to. Podmienka, ktorá by sa tu k tomu napísala, 1 lomené x, tak je, že x sa nerovná nule. A tejto podmienke zodpovedajú tieto čísla, prípadne tie takto zapísané čísla. Dobre. Ďalšia vec, čo sa vám môže stať, že budete mať odmocninu v menovateľi. Tak ako tu. Čiže keď máte funkciu y sa rovná 1 lomené odmocnina z x, tak zase tu sú až dve veci v hre. Prvá vec je, že na to, aby sa tá odmocnina vôbec dala vypočítať, musí byť x väčšie alebo rovné ako 0, aby som vôbec vedel toto odmocninu zrátať, lebo ako sme vraveli už v tomto prípade, odmocnina zo záporných čísel nie je možná. No ale, tu keď si uvedomím, že ak by sa x rovnalo 0, tak odmocnina z 0 je 0, takže ak by x bolo 0, tak by som tu mal potom 1 delené 0 ale ja nulou deliť nesmiem. Čiže ja musím vylúčiť túto nul. Takže preto, preto, namiesto tejto podmienky napíšem, že x musí byť len kladné. Nulová hodnota je vylúčená. Čiže podmienka k tomuto je, že x musí byť len kladné číslo. Preto definičný obor je vlastne otvorený interval zľava od nuly po nekonečno. Nula tam nie je zaradená, pretože ak by som tam nulu dal, tak by som mal delenie nulov. Takže toto, toto sú tie obmedzenia a takto sa určuje ten najväčší možný definičný obor funkcie. Čiže ešte raz zopakujem tú myšlienku, pokiaľ funkcia je daná predpisom, ktorom nie je za čiarkou uvedený definičný obor, tak definičný obor vtedy automaticky určujeme ako najväčší možný definičný obor. To je dohoda v matematike. A najväčší definičný obor sa určuje z podmienok. Napíšete si podmienku, kedy výraz nie je možné vypočítať, vylúčite tým nejaké hodnoty x a všetky ostatné hodnoty x už sú v definičnom obore. Sú prípady, keď sa nič nevylúči, ako bol tento prvý príklad a vtedy je definičný obor celé R. A sú prípady, keď sa niečo vylúči a to boli tieto zvyšné tri prípady a netvrdím, že to sú všetky, môžu byť ešte ďalšie. Takže toľko k tomu a teraz poďme ďalej. Ďalšia časť alebo podčasť, a tá bude celkom zajímavá, je určenie oboru hodnot obor hodnôt funkcie danej funkčným predpisom, lebo keď ste si všimli, tak v tejto časti sme sa bavili len o definičnom obore funkcie danej funkčným predpisom. Definičný obor sme si povedali, že sa ako určí. Ale teraz, ako určiť obor hodnot? No, určenie oboru hodnot je trošku iná káva. Je to trošku ťažšie keď máte funkciu danú funkčným predpisom, tak e, ten obor hodnot môžete určiť v princípe dvoma spôsobmi. Prvý spôsob e, e, vlastne v sebe zahrňa kreslenie grafov. Hej? Čiže tzv. grafická metóda. Táto metóda je založená na zostrojení grafu funkcie f a na následnom využití tej definície e, 3.2, ktorá bola tu, čo je to obor funkcie. Čiže zistíme obor funkcie priemetom grafu funkcie do osy y, do slova. Hej, to vieme, že toto treba spraviť, keď táto definícia je e, taká, aká je. Takže e, na to je teraz ale potrebné urobiť graf. Graf známych funkcií možno zostrojiť priamo na základe známych vlastností grafov. Či napríklad vieme, že nejaký typ funkcie má nejaký typ, nejaký typ grafu. Napríklad lineárna funkcia má graf priamku s nejakou, s nejakou vlastnosťou, kvadratická má graf parabol. Lenže problém je, že my to ešte nevieme. Zatiaľ sme si tieto veci ešte nevysvetlili, neštudovali sme to podrobne. Takže nám teraz v tomto okamihu zostáva kresliť grafy bod za bodom. Bod za bodom pomocou tabuľky hodnú vykresliť graf. Lenže toto je strašne zdlhavé. Preto my budeme na to používať technológiu, konkrétne uh, grafickú kalkulačku GeoGebra, ktorú pokúsime sa otvoriť tuto kliknutím. Ono sa vám to otvorí v browseri. normálne uh, môžete to... Uh, mať v počítači, takisto v telefóne sa vám otvorí, lebo je to vlastne webová aplikácia. V mobilných telefónoch si môžete stiahnuť aj priamo aplikáciu tej, to, tej grafickej kalkulačky do telefónu zadarmo z Apple Store alebo z odpovedajúceho obchodu Google Play na, na tie Androidové telefóny. Čiže je to aplikácia, ktorá vyzerá nejak takto. Vľavo je okno, kde sa napíše vzorec, vpravo je graf, ktorý sa objaví. Čiže my s touto aplikáciou budeme robiť a budeme pomocou nej zostrojovať grafy funkcie. A teraz, keď zostrojíte ten graf, tak potom z neho ľahko odčítate, čo je e, obor hodnot. To je tá metóda grafická. Dobre, my budeme na ňu používať teda technológiu konkrétne GeoGebra Graphing Calculator, grafickú kalkulačku GeoGebra. Druhá metóda, a tá je trošku náročnejšia, je algebrická metóda. Algebrická metóda, to už je také niečo, čo musíme pri tom trochu pohnúť rozumom. Táto metóda spočíva v tom, že pomocou vzťahu y sa rovná fx sa pre každú hodnotu y z pokúsime nájsť aspoň jednu hodnotu x takú, aby y sa rovnalo fx. To sa dosiahne tak, že vyjadrím x zo vzťahu y sa rovná fx. Čiže ja mám vo vzťahu y sa rovná fx mám vyjadrené y pomocou x. A ja sa z neho pokúsim vyjadriť x pomocou y. Keď sa mi to podarí, tak to bude fajn, pretože budem môcť rozhodnúť, že či k danému y existuje x také, že y je fx. Dobre? Čiže tento vzťah, získaný vyjadrením x v závislosti od y, nám pri tom nájdení hodnot x prisluchajúcich y pomôže. Stačí zistiť, pre ktoré hodnoty y je definovaný. Čiže pre ktoré hodnoty y sa dá nájsť x prisluchajúce y. Čiže to, čo my budeme robiť v podstate je že pri algebrickej metóde budem začínať s vzťahom y sa rovna fx, čiže budem mať y vyjadrené pomocou x, z toho vzťahu si vyjadrim x pomocou y a zistím, pre ktoré y sa tento vzťah dá použiť. A tým nájdem všetky hodnoty y, ktoré patria do oboru hodnot funkcie f. Ukážem to teraz na príklade... Najprv ukážem grafickú metódu. Čiže použitie tých metód môžeme ilustrovať pre túto funkciu. Zoberem si funkciu y sa rovná minus x na druhú plus 4x. Minus x na druhu plus 4x. To je funkcia, ktorá sa volá kvadratická, pretože na pravej strane mám kvadratický výraz. No a ja vidím, keď sa na ňu pozriem, že za x môžem dosadiť čokoľvek, bez žiadnych problémov, žiadne reštrikcie tam nie sú, žiadne delenie nulov, žiadna odmocnina, nič. Proste čokoľvek sa dá dosadiť. Preto definičný obor tejto funkcie zodpoveda celej množine r. Dobre? Čo sa týka oboru hodnôt, tak to je, na to je potrebné grafickou metodou ísť do GeoGebry, takže ja tam pôjdem a napíšem tú funkciu minus x na druhu plus 4x do políčka. Čiže píšem y sa rovná minus x na druhú plus 4x. Enter. A tým pádom mám tu ten graf. Čiže vidím, že grafom bude nejaká takáto krivka, ktorá má aj meno v matematike, to sa volá parabola. A ja viem, že, že obor hodnot tejto funkcie získam priemetom prieme tohto grafu do osy y. Toto je os y. Čiže keď budem premietať do osy y, tak zistím, že tieň bude všetky čísla od minus nekonečná až po štvorku vrátane štvorky. Dobre? Čiže čokoľvek od minus nekonečná po štvorku bude v obore hodnot. Takže môžem povedať teda, že obor hodnot je e, vlastne interval od minus nekonečná po 4 z uzavretý. Čiže všetky tieto hodnoty až po štvorku, vrátane štvorky, ktoré sú menšie ako štvorka, sú v obore hodnot. Tieto hodnoty y sa vyskytujú v tejto funkcii. To je grafická metóda. Vidíte, ako ľahko sa to v tej geogebre urobí. Naťukám vzorec, nakreslí sa graf. A hotovo. Pozriem na graf a z neho zistujem. Um, Druhá metóda je trošku náročnejšia. Čiže tá druhá metóda algebrická, tak ja si ju, ja ju, teraz s vami veľmi podrobne prejdem. Čiže pri algebrickej metóde my začíname so vzorcom y sa rovná minus x na druhu plus 4x. To je vzorec, v ktorom je y vyjadrené pomocou x. Čo ja potrebujem urobiť? Ja potrebujem x vyjadriť pomocou y. Takže Všetko poďme tak napísať, aby sme, to, aby sme to urobili. Čiže vyjadrím x pomocou y, čiže dám plus x na druhu minus 4x a dostanem x na druhu minus 4x plus y sa rovná 0. A potrebujem vyjadriť x. Vidíte, že voči x to je kvadratická rovnica, ktorú môžem riešiť pomocou vzorca pre kvadratickú rovnicu. Čiže x sa rovná minus b plus minus odmocnina... B na druhu minus 4AC lomené 2A. Tak čo sú tie veci? Keď sa pozriete, tu je 1x na druhu, čiže vidím, že A sa rovná 1, potom je tam minus 4x, čiže vidím, že B je minus 4, a potom je tam plus toto, čiže vidím, že C je y. Takže skúsim teraz toto dosadiť do toho vzorca, čiže x sa rovná minus B, to znamená 4, plus minus, Odmocnina minus 4 na druhú minus 4 krát 1 krát y a to celé lomene 2 krát 1, to je 2. Čiže x sa rovná 4 plus minus odmocnina a tuto vidím, že mám 16 minus 4y lomene 2. Dobre, mám takýto vzorec, ten ešte môžem upraviť. x sa rovná 4 plus minus odmocnina a tu si vyberiem 4 a tu bude 4 minus y lomene 2. Tuto štvorku môžem odmocniť čiastočne, čiže napísať, že x sa rovná 4 plus minus 2 krát odmocnina 4 minus y lomene 2 a môžem pokrátiť tou dvojko, čiže x sa bude rovnať a už nebudem mať zlomok tým pádom, bude to 2 plus minus odmocný na 4 minus y. Čiže vyšlo, našiel som vzorec, pomocou ktorého mám vyjadrené x na základe y. x pomocou y. Dobre? A teraz my chceme zistiť, aký je obor hodnot tejto tu funkcie, tejto tu funkcie f. Čiže pýtame sa, ku ktorým y existuje x také, že y je fx. No, tak ak to x existuje, tak je ho možné vypočítať pomocou tohto vzorca. Ak mám nejaké y a existuje také x, tak tento vzorec mi ho dá. Otázka je, pre ktoré y budem úspešný, pre ktoré y sa mi podarí vypočítať x. No evidentne pre tie, pre ktoré budem schopný vypočítať túto odmocninu. Čiže ja túto odmocninu budem môcť vypočítať, ak vnútro 4 minus y je väčšie alebo rovné ako 0. Musí byť nezáporné. A z toho mi vychádza podmienka plus y, že 4 musí byť väčšie alebo rovné ako y, alebo obrátením strán y je menej alebo rovné ako 4. Čiže vyšlo mi tu, že pre akékoľvek y, ktoré je menšie alebo rovná ako 4, je možné nájsť x také, že fx je y. Okay? Čiže, ktoré sú to y? Menšie alebo rovná ako 4 sú práve tie y, ktoré patria do intervalu od mínus nekonečná po štyrku vrátane. A tieto, tento interval to nie je nič ako hf. To je obor hodnot funkcie f. Od minus nekonečná po tú štvorku. A to je ten istý záver, ktorý sme dostali z grafu. od minus nekonečná po štvorku. Mimochodom, keď si zoberiem nejaké takéto číslo, napríklad dvojku od minus nekonečná po štvorky, tak vidím, že existujú dve xy, dve hodnoty x také, dva xy také, že, že fx sa rovná 2. A to je toto x. f tohto x je 2 a toto x. F tohto x je tiež 2. Tento vzorec obsahuje plus minus, čiže dáva dve riešenia. Čiže hodnote y prísluchajú dve hodnoty x. Výnimkov je hodnota y sa rovná 4. Keď si za y vezmete 4, tak vtedy existuje len jedno také x, ktorého funkčná hodnota je 4, lebo vtedy tá odmocnina je 0 a to x je presne číslo 2. Čiže vidíme, že ako to celé funguje, na to, aby sme našli obor hodnot je potrebné nájsť inverzný vzťah, vzťah, kde je x vyjadrené pomocou y a zistiť definičný obor tohto inverzného vzťahu, čiže zistiť pre ktoré hodnoty y ten inverzný vzťah je definovaný. Ak sa mi ich podarí nájsť, tak tieto y hodnoty tvoria obor hodnot pôvodnej funkcie.